Moravňom a Prednou horou vyťahujú havarovaný kamión. Cesta je momentálne uzavretá a dopravu tam riadi polícia. Následky nehody dokumentujú na konci žilnej smere do Rajca blokovaný jeden pruh a zdržíte sa okolo 10 minút. Cestári pracujú v Bratislave na Trnavskej v úseku Bajkalská Tomašiková, kde je uzavretý pravý pruh, počítajte tam s kolónou. V Kolnách sa postavíte aj v Bratislave na hlavných ťahoch v smere Honzmesta a na výjazd z Ružomberka do Žvachovej. Na rýchlosť pozor na D1 za Dubnicou nad Váhom smere do Trenčína, na výjazde z Bardejova do Zborova a v Kľušovej smere do Bardejova. Ak viete viac, volajte bezplatnú linku alebo použite aplikáciu Zelenej vlny. Andrej Zavrzel, bezpečne a plynulo. Zelená vlna. 0800 900 800. V rádiožurnále o 18.00 budete počuť. Ktorej strane pripadne post premiéra a ktorej post predsedu parlamentu, to sa dozviete v rádiožurnále. Zajtra sa koná kľúčový summit Únie s Tureckom. Nemecká kancelárka Angela Merkelová považuje za dôležité prerozdeliť záťaž na jednotlivé krajiny Únie. V Belgicku nadalej platí tretí stupeň ohrozenia, dvaja podozriví sú stále na úteku. Rádiožurnál po 18.00 pre vás pripravuje oveľa viac informácií už o 9 minút. Ale chýbať dnes večer nebude ani šport. Ja iba pripomínam, že sa hrá play-off našej najvyššej hokejovej ligy. Priebežné výsledky Žilina Nitra 1-0, Martin Košice 0-2. Prajeme pekný večer, počujeme sa opäť po 19. hodine. Rádio Slovensko, všetko, čo je dobre vedieť.